Takže inline elementy. Hovorím, že u nich sa nedá meniť veľkosť. Lepšie, presnejšie pomenovanie by skôr bolo, že neakceptujú výšku a šírku. Čo sa týka marginov, akceptujú ľavý a pravý margin, ale horný a spodný nie. Toto je problém v CSS-ku. Je tu strašne veľa atribútov, s ktorými sa dá manipulovať, strašne veľa hodnôt, rôzne typy elementov, ktoré akceptujú rôzne hodnoty, veľa rôznych zaujímavostí, ktoré musíme sa naučiť také jemné odrby, ako ten margin auto a tak ďalej. Preto CSS môže pôsobiť komplikovanie a môže ľudí odradiť. A to je to, čo je zlé na CSS. Čo je dobré na CSS je to, že je to taký celkom jednoduchý popisný jazyk, hej? Ak spravím background pink, stane sa presne to, čo by sa malo stať. Pozadie bude ružové. Presne ako by som čakal podľa angličtiny. Ono jediný spôsob, ako naozaj zmáknuť CSS, je robiť stránky a potom robiť ďalej stránky. A medzi tým, ak sa vám medzi to podarí v tesné robenie stránok, tak o to ešte lepšie. Všetky tieto atribúty a hodnoty, ono vám to prejde do krvi, pretože jednoducho ich budete písať stále dokola a za chvíľku si ani nevšimnete, koľko toho viete. CSS vôbec nie je zložité. Existujú prípady, kde sa musíme naučiť špeciálne maličké hacky a špeciálne maličké špecialitky, ako toto s tým marginom pri inline level elementoch, ale CSS je pohodička. Je tam toho trochu veľa, ale nebojte sa toho. Vždy, keď niečo neviete spraviť, Google. Mimochodom, bing.com, skvelá pomocka pre každého, kto potrebuje niečo vygoogliť. Stačí ísť na počítač.online a nájdete to. Ja som sa tak tiež učil, hej. Snažil som sa v CSS niečo spraviť, nevedel som ako na to. Googlil som, čo bolo treba, pretože vo vašom veku, ja keď som bol, tak Bing ešte neexistoval. A hneď som si našiel všetky CSS vlastnosti a hodnoty, ktoré som potreboval a všetko bolo v poriadku. Dobre, takže čo keby A elementu dám margin left a right? Tomuto A elementu, máme ho tu, dám mu margin left 35 pixelov, dám mu margin right 15 pixelov, refreshnem stránku. Aby to bolo zreteľnejšie, možno troška zmenším ten link na 3 slova. Tak, a vidíme, toto má po tejto strane 15 pixelov, toto má 35 pixelový margin. Ale ako som hovoril, skúsim mu dať margin bottom 50 pixelov a pošle ma do keľu. Naopak padding funguje po všetkých stranách. Dokonca keby spravím nejaký mega hrozne vysoký padding z vrchu a zo spodu a refreshne stránku, vidíme, že to normálne až prekrýva text, čo je okolo. Toto by sa pri block level elementoch nestalo, pretože vieme, že block elementy si vytvárajú svoj vlastný riadok. Oni sú král, šéf svojho vlastného riadku. Pri block level elementoch sme si ukázali element div. Toto môžem odstrániť, padding dám naspäť. V index PHP máme tento element div. Je to semanticky nič neznamenajúci element. V skutočnosti to znamená division, ale tento element, vysvetľoval som, že napríklad P element je paragraf, a to je odstavec a používa sa na odstavce. H1 element je heading 1, nadpis 1, používa sa na nadpisy. M je emphasis, používa sa na pridanie príznaku, na prízvuku, na nejaký set slov. Div element znamená, hej, on nemá žiadnu skutočnú hodnotu. Používa sa iba, keď chceme spraviť nejaké sekcie rôznych elementov, zgrúpiť elementy, aby sme ich mohli štýlovať pomocou CSS alebo manipulovať pomocou JavaScriptu. Hovorí sa tomu, že semantický, bezvýznamný alebo nič neznamenajúci element. Inline elementy majú tiež svojho reprezentanta nič neznamenajúcej jednosti a to je span. Používame ho vtedy, keď v texte potrebujeme naštýlovať niečo. Napríklad, keď chcem, aby prvé dve slova vo vete boli inou farbou. Alebo keď chcem, aby niektoré písmená v slove boli inou farbou. Napríklad, ak pri tomto nadpise si vytvorím span a dám doň prvé dve písmená, add, spanu pridám class, napríklad, že highlight, igh, lighht, a pridám si nový class, highlight, ktorému dám color, badass. Tak v tomto prípade refreshne stránku a vytvoril som dve hnusné slova add a venture z jedného krásneho slova adventure. Toto vidíte často v logách dnešné dni, že niektoré písmená sú vyznačené inak a potom to má, ja neviem, dávať ďalšie významy alebo čo ja viem čo. Anyway, elementom môžeme nastaviť, ako sa majú zobrazovať pomocou atribútu display. Už sme si ukázali tento atribút, keď sme škaredo poslali tento H element do keľu pomocou display none. Ostatné hodnoty sú tiež zaujímavé, napríklad display block. Ak by som si zobral strong element a nastavil mu display block, refreshnem stránku, môžeme si všimnúť, že carrot cake cheesecake a apple cake jelly o danish si vytvorili svoj vlastný riadok. Skúsme tam hodiť ešte aj ten A element, hej? A element taktiež bude mať display block.
Refreshne stránku a vidíme, že tento náš link sa hodil na ďalší riadok, ale pozor na vec. Teraz zaberá celú šírku svojho rodiča. Z výnimkou týchto škaredých marginov, čo sme mu tu nechali, ak vymažem tie marginy, bude na celú šírku. Rovnako, ako je na celú šírku náš nadpis, pretože zrazu sme mu povedali, že hej, ty inline element A, buď blog level element, a on teraz je, lebo však chce sa nám zavďačiť. Dobre, dám to preč. Ja túto malú fintu používam často, keď potrebujem zalobiť niečo na ďalší riadok a nechcem alebo nemám možnosť ísť do HTML-ka a pridať tam element BR, hej, tak použijem display block. Napríklad, povedzme, že si vytvorím ďalší P element. Povedzme, že mu rovno pridám class a tento class bude mať hodnotu text left. V CSS-ku potom si pridám text left a dám mu nasledovné vlastnosti, alebo iba jedna bude stačiť. Text align left. To znamená, že všetko, čo bude v text left, nebude zarovnané na stred, tak isto ako všetko momentálne na stránke je zarovnané na stred. Toto bude špeciálny element, ktorý bude zarovnaný vľavo. A dám mu tam nejaký text. Dobre, ja som si tam nakopčil nejaký text a vidíme, že je to nejaký quote, je tu nejaká veta a pred ňou je čas. A čas je uvedený v elementoch small v tomto prípade. Sú odentrované, aby tam boli nejaké medzery. To nás teraz nemusí. Mohol by som vytvoriť samostatné P elementy pre každý z nich, ale na teraz to bude stačiť takto. Momentálne vyzeráme následovne. Chcem tento text však trošku zmeniť. Chcem ho nastaviť hrubým fontom a inou farbou. Takže, naštelujem si small, hrubý font, font weight, bold, iná farba, color, badass. Refresh, dobre, vyzeráme takto nejak. A to je fajn, ale možno potrebujem ten samotný citát až na ďalšom riadku. A rovnako ako som spomínal, display block hodím, elementu small, refreshnem stránku. Teraz tento element zaberá celú šírku, vytvorí si tým pádom vlastný riadok a citát je vytlačený dole. A teraz to vizuálne vyzerá trošku krajšie. Máme to tam. Dobre, všeobecnosti nie je dobrý nápad napríklad divom nastavovať display inline, pretože div je vytvorený na to, aby to bol block level element. Rovnako s panom nie je dobrý nápad nastavovať display block. Je to trošku nezmysel. Span je pre inline, div je pre bloky. A niekedy je ale dobrý nápad nastaviť elementom tzv. Inline block. Je to taký zaujímavý hybrid medzi týmito dvoma display atribútmi. Ak napríklad tomu elementu A nastavím display inline block a zároveň mu nastavím width 200 pixelov a height 60 pixelov, to sú hodnoty, ktoré sme skúšali nastavovať elementu v minulosti a úplne to nás kašľalo, úplne ignorovalo nás to, tak teraz refreshne stránku a získame element, ktorý jednak stále pláva v strede svojho textu, nie je hodený na ďalší riadok, ale zároveň dostal schopnosť pobrať width a height hodnoty. Čiže keď si vyznačím, inspektujem si tento element a budem manipulovať s hodnotou width, zväčšovať ju, tak tentokrát konečne bere naše príkazy, akceptuje a funguje to. Ak toto odstránim, jednoducho width a height sa odignorujú. Display inline nedokáže brať width, height, ale display inline block nevytvorí vlastný riadok. Tento element stále pláva v zvyšku textu, nie je na samostatnom riadku, ale zároveň získal schopnosť, aby sme mu menili width, height a myslím, že aj margin teraz. Margin button, ktorý sme tiež skúšali, predtým nefungoval, teraz zrazu funguje. Čiže element sa správa ako inline, ale získal block superpowers na výšky a šírky a marginy. Dobre. Je to dôležité poznať, existuje kopa situácií, kedy je to veľmi užitočná vec. Takže display inline, block a display inline block by sme mali mať zmáknuté. Čaute, ja som Jablko. Brma.